Konflikt na Ukrajine a jeho dopady na Slovensko. Taká bola hlavná téma diskusie s dvojnásobným slovenským premiérom Mikulášom Dzurindom v Poprade. Beseda bola prvou zo série podujatí venovaných aktuálnym politickým témam. V Poprade sa diskutovalo v priestoroch Tatranskej galérie. Miesta v hľadisku zaujala skôr staršia generácia, aj keď neziskovej organizácii SEED ide skôr o to, aby vzbudila záujem o veci verejné medzi mladými ľuďmi. Po anglicky SEED znamená semienka, že zasievame semienka zvedavosti a veríme, že cez zvedavosť sa naučíme nové veci a cez poznanie začnú sa aj mladí ľudia, na ktorých sú prevažne naše aktivity orientované, začnú sa zaujímať o svet okolo seba. To vlastne naša prvá akcia, prvá verejná diskusia, verejné fórum. Štartujeme v Poprade tu na. Témou stretnutia bol konflikt na Ukrajine, ktorý sa nás týka. Či sa nám to páči, alebo nie. Ukrajina je obrovská téma, pretože to je náš sused. Tých tém je veľa, sú to ťažiskové aktuálne témy, ako je migrácia, ako je nárast extrémizmu, ako sú napríklad reformy. Robíme kopec aktivít a ja verím, že tie semienka sa darí zasievať. Najbližšia debata by mala byť v Bratislave. V našom regióne sa do tohto projektu zapojili viaceré stredné školy a gymnázia. V Poprade zatiaľ nikto, a tak hľadajú partnerov. Výzva je jasná, ak sú školy, ktoré majú záujem, dá sa nás nájsť cez náš Facebook, ako som už povedala, SEED NPO, všetko spolu a veľmi ľahko nás môžu osloviť a my veľmi radi prídeme kamkoľvek. Radka Novotná, televízia Poprad.